Výroba rašeliníkovej tyče a jej umiestnenie do kvetinača. Potrebuješ pletivo, rašeliník ja používam lisovaný v kocke a nádobu na vodu. Rašeliník si nálemeš na drobné kúsky a vložíš do nádoby, do ktorej naleješ vodu. Rašeliník je schopný absorbovať až 20-násobok vlastnej hmotnosti, preto s vodou nešetrí a radšej jej daj viac ako menej. Do pripraveného pletiva vložím paličku, aby mala tyč lepšiu stabilitu a pripevním ju sťahovacou páskou. Mne nevadí, že ju je v tyči vidieť, preto ju dávam na začiatku. Pletivo náplňam rašeliníkom, je lepšie ho dať viac a neskôr ubrať, ako by sa ti mala tyč prehýbať. Spodných 5 až 10 cm nechávam nevyplnených, aby bolo jej umiestnenie v kvetinači jednoduchšie a lepšie tam držala. Na záver pletivo iba spojíš sťahovacou páskou a zvyšok pretrčajúceho pletiva odstrihneš kliešťami, aby sa nikto neporezal. Na rad prichádza aj umiestnenie v kvetinači. Môj plán je, aby sa rastlina po tyči šplhala, preto som zvolila Epipremium Snow Queen alebo hovorovo Potos. Rastlinu som z kvetinača vybrala a substrát vysypala. Kvetinač bol dostatočne veľký, preto som veľkosť ponechala, no ak je potrebné, tak zvol väčší. Na dno som nasypala čerstvý substrát, vložila tyč a rastlinu. Potom som to celé zasypala substrátom a utlačila, aby bola tyč rovno a neprekacovala sa. Ozdobný kvetinač som už zvolila väčší, ako bol pôvodný, kvôli lepšej stabilite, keďže je tyč vyššia. Nakoniec som rastlinu pripevnila štipčekmi k tyči, aby do nej vedela pustiť korienky.